Dobrá novina je najväčšia otvorená akcia Hnutia kresťanských spoločenstiev detí, známeho pod skratkou ERKO. Je to jednak tradičná akcia počas vianočného obdobia, kedy deti koledami a vinšami ohlasujú radostnú zvesť o narodení Božieho Syna, ale je spojená so zbierkou pre rozvojové projekty v chudobných afrických krajinách. Dobrá novina sa na Slovensku poprvýkrát pripravovala k Vianociam v roku 1995. V Žarnovici chodia mládežníci koledovať s dobrou novinou od roku 2000. V roku 2009 bol výťažok zo zbierky určený na projekty na pomoc deťom a ženám v Kenii, na vzdelávanie a zdravotníctvo v Južnom Sudáne, na pomoc sirotám v Ugande a tiež na vzdelávanie a pomoc deťom a ženám v Etiópii. Pomoc zo strany žarnovických mládežníkov a žarnovických darcov neostala bez povšimnutia. Odozvou bola návšteva obdarených v Žarnovici. Boli to dvaja mladí ľudia z Kene. Návšteva sa uskutočnila 5. marca 2010 a zaznamenala ju aj televízia Panoráma. Ktorí prichádzajú, viete odkiaľ? To je z Nairobi. Z Nairobi, super. Viete, kde to je? Áno. Zbierajú nejaké peniažky a tie peniažky cestujú do Afriky. Ľuďom ako sú Agdi a Evelyn, ktorí pracujú s deťmi a s ľuďmi tam, ktorí to potrebujú. Tak možno teraz by sa vám predstavili. Hi everyone. Ahojte všetci. Ahoj. To je Evelyn. From Nairobi, Kenya. Tiež z Nairobi, z Kenya. Tak, my sme vám teraz, na začiatok, by sme vás naučili, teda Agdi z Evelyn, by vás naučili jednu africkú pesničku. Abarigani, how are you now? Ako sa teraz máš? Zuri sana, veľmi dobre. So it goes like this. Jambo, jambo buana, habari gani, mzuri sana, veri sakuna matata. Hakuna matata. So it's like wageni visitors. Wageni znamená niečo ako návštevníci. Wakaribishwa, you're welcome. Wakaribishwa znamená ste vítani. Habari gani, mzuri sana. Samé, že nemajú rodičov, majú nejaké problémy a ona tam vlastne pracuje, im pomáha, je tam s nimi, učí aj čo, čo vyrába a tak. Takže ona má tú svoju prácu tiež veľmi ráda. Že koľko vyrobíte za mesiac? Šesť a pol, no. Oveľa viac. Where do you play this football? The football, we walk very far from the building, around maybe 3 kilometers. Keď bolo, tak niečo trvá 2 kilometre. Čiže sme uponili sa ide z Rusku, a na 3 kilometre.
and it's our staple food. To je vlastne také ich jedlo najbežnejšie. A ugali je taká akoby kukuričná kaša. Ako keď vám mama navarí kašu. Na tom filme ich bolo vidno, boli na ulici a boli aj také veľké. Boli také maličké, aby sme videli, ako to vyzerá. Super. A tieto veci vám tu potom školu. Takže to mlieko, keď ho nechajú trochu dlhšie v tej nádobe, tak potom je z ňou niečo ako naše antipotáky. Zakúsané mlieko. No a čo s tým obrusujú? Nožíky, vidličky. If it's for night? No. Or you can take water? No. Takže nie. If you can wash yourself. Yeah, it's for bathing. Takže to je ako taká žinka, taká špongy alebo niečo na umývanie, sprche. Ďakovať za žarnovickú spoluúčasť na akcii Dobrá novina prišli 5. marca 2010 do nášho mesta dvaja mladí ľudia z Kenie, Evelyn a Rusa Aluze a Abdi Rahuka z hlavného mesta Nairobi. Kenia mala v roku 2010 necelých 40 miliónov obyvateľov. Na 1000 obyvateľov tam pripadalo 10 automobilov, 10 telefónov, 50 mobilov a jeden lekár pripadal na 10 000 obyvateľov. Evelyn a Abdi zavítali do základnej školy Andreja Kmeťa, ktorá sa zapájala aj do zbierky Tehlička pre Afriku, organizovanú občianským združením Savio. V škole sa stretli s mladšími a so staršími žiakmi. Navštívili tiež Žarnovické pastoračné centrum, sídlo Žarnovického RK. Priblížili život v ich krajine, bývanie v chudobných domčekoch, slumoch. Poinformovali o projektoch pre ženy, pre mladých ľudí, aby získali zručnosti a niečomu sa vyučili, napríklad šitiu, pleteniu košíkov, výrobe korálikov, šperkov. Naučili nás ich africkú pesničku, tanec, vyrábali s deťmi náramky, zahrali si futbal. Boli to chvíle, na ktoré sa nezabúda. Bolo vidieť, akú podobu a tvár má konkrétna pomoc. Predstaví nám ten jeden dom, v ktorom žijú. Jeden dom v slome. To je posteli o sestri. Telka. Domáca knižnica. Hokej nehrával v Afrike, jasné, lebo tam im prší, nemajú sneh ani takú veľkú zimu. Ale tak už teraz vie, už aj videl. Just roam around, the dogs roam around, no one to keep them. Because you know the house is so small, so we can't allow pets. Takže vlastne nemajú domáce zvieratá, alebo nemajú kde chovať. Sahara. Sahara je hore. Tak asi tu niekde je Keňa v strede, na rovníku je Keňa, vlastne tady prechádza rovníka.
Južná Afrika je úplne, Juhoafrická republika je úplne dole. Je to dosť ďaleko. Wow.
Úplne som zabudla, ako sa to poslúdala. Pozdravujem diváko televízie Panorama.